Takhle vypadá skutečný obchod s dětmi. Human trafficking. Obchodování s dětma, no. OK. Nebo s Takže lidma, no. bolo tak, otvorili mi dvaja chlapi. Boli z Európy, lebo som im rozumela. Ja som sa robila, že som úplne z inej krajiny, aby si nemysleli, že trošku aspoň im rozumiem. Nemôžem povedať ani ako národnosť ani nič. A povedali, tu deti nebývajú, ale môžeš sa tu ísť pozrieť. Akurát, že som pod stolom videla maličké plyšové zvieratko. Nielen kontrolujem skrinky, aj všetko možné, aj madrace odsúvam dakedy, keď musím. Ale v tomto prípade som to nerobila. Iba som zaklopala na stenu, ale to iba tak preto, lebo som mala jeden z prvých prípadov, ktorý nemôžem o tom nepovedať ani nič. V tomto mi niekto zaklopal na zad cez stenu. Ja som sa robila tak, že to neviem, lebo ja som bola 41 týždňov tehotná a už mi bolo jasné, že mňa zabijú. Lenže čo urobia mojej malej v pršku. Tak čo ma napadlo je zavolať tej linke nazad, povedať, že toto je chyba, že tu nie sú žiadne deti, že tu bývajú iba dospelí ľudia. Tak dobre, mňa tu zabijú, ale čo mi urobia asi s bruchom a kedy asi moja vedúca alebo niekto príde na to, že ja sa nevracem nazad. Že či to stihnú do tej doby, ako keby moju babetku vyrizali alebo čo mu urobia.